Dobrý deň, dámy a páni, tu je HMS Dávid a dneska ideme hrať Robloxovú hru menom Chain. Musíte počkať aspoň 14 dní alebo 7 dní, aby ste to mohli hrať. Takže poďme na to. Fúha, dobre, ideme na to. Tak. Načítaj sa už. Dobre, načítáva. Už sa načítáva. Už len potrebujem, aby išiel. No dobre. Press anywhere to start. Dobre. Hraj. Use chat. A survival. Tak. Play. Dobre, poďme na to. Dobre, musím počkať, ak sa mi hento už načítáva. Už nepočujem, že jak tam hučí ten blázon. Tak, skip. Musím klikať, jdeme na to už. Poď, ja chcem už prosím hrať. Prosím. Poďme. Poďme na to. Tu poďme. No, už sa načítaj, ne? No, haleluja. Dobre. Play. Ideme na to. Dobre. Skip, nepotrebujem vidieť to. Poďme na to. Zobudili sme sa. Musíme nájsť skrep hneď okamžite. Dobre. Yes, dobre, máme skrep. Dobre, bežím! O nie. Nie. Nechcem zabrať. Ja to ani nevidím. Dobre, sme preč. Ok, sme preč, konečne. Dobre, rýchlo sa nabijem staminu. Nech potom pôjdem oveľa rýchlejšie behaním. Počkaj. Dobre. Bojím teraz tej hry, že on na mňa vybehne, ten typek. Dobre, musím počkať, až bude ráno. No to musíme počkať. Mám hodiny? Hodinky nemáme. Paráda. Hodinky nemáme. To je shop. Shop? Aha. Dajť. Hej. Dobre, ja som tu už. Ďakujem Bohu, že sme prežili, ale som aj tak zomrel. Lebo som sa iba teraz nepôjde do tej hry. Musím počkať na... Nech sa ich zapne hra. No, dobre. Dobre, daj mi toto. Daj mi pie. Kúpime... Čo? Kúpim si rádio.
hodinky si kúpime. Mačo tu by som si nekupoval, nekúpim. A mám level 3. Máme ešte level 3, takže musíme ísť okamžite niekam do reci. Takže tady to bola tá warehouse, čo ako sa to volalo. Tam bola taká budova, kde môžeš umyť ten scrap, že vraj. Jo, toto je ono. Toto sa volá storage shelf. OK. Aha. Toto nebolo ono. Zle som to. Dobre, ja musím okamžite ísť do obchodu. Dobre, ideme nájsť rýchlo tú šeltku. Dobre, mám rádio, to mi stačí. Dobre. To je warehouse? Aha. Nie. Ďaká Bohu. To nebolo otvorené, Davi. Prosím. Dobre, ja idem umyť ten scrap. 62. Discount. Počkáme. Dobre. One. Aha, dobre. Máme to vyčistené. Ja mám večko. Dobre. Ja si pozriem toto. Nemôžem dobrať. Mám iba 7 skrep. Nemám žiadny. No, dám iba tých 7. Takže ja potrebujem ešte viac tých skrepov, aby sme mohli očistiť. Tak čo už mám ani neviem koľko už. Jo, dobre, je to typek. Takže ja teraz počkam. Je to! Prečo mi to musí sekať, že až ide? Čau, bye. Nie, sám nikam. Dobre, tak zberám, bye. Ty zomreš, nie ja. Dobre, ušiel som. Dobre, musím nájsť do skrep. To je všetko. Nič. Ja som išiel do burgeru. Do rici. Kúrnik. Čečko môžem stále kráčovať. Fú, dobre. Pozriem si večko. 7 minút. Tak paráda, more. Môžem tu byť 7 minút. 7 minút musíš čakať jak blázon? Fakt? Musím čakať. Small cabin. Kabinet mám ale. Tam je jog. Tu je jog. Toto nie je Call of Duty Black Ops jednotka zombies. Toto. Polož to tu. Nice. Zoberiem si ďalší. Ďalší. A tu dostanem. Tu položíme. Kde položím ďalší? Či sa fakt bojím, že kam idem. Tam som položil jednu trpku. Bye bye. Ticho. A to je ten fight!
Fatia! Ježiš, stratil som ho. Ja sa bojím. Dobre. Ideme ďalej. Počkaj, ja si... Čo iba... Dobre, ideme. Prečo ja? Prečo? Prečo len ja? Prečo? Nechaj ma na živote, prosím ťa! Aha, zabili ju. Ja som myslel, že ma nesledoval tento chlap. Prosím. Ja vlastne som mŕtvý, ale ani jedenkrát som nezomrel. 5 minút len. 5 minút. Warehouse, okay. Posledných 3 minúty, kámo. Posledné 3 minúty. Počkáme, nech ono prejde to. Bože! Čo? Čo chce zase? Ty si čo? Aha, Naruto! Chlapci! Našli sme Naruto! Naruto je mŕtvý. Fuj. Ešte sme normálne Naruto. Naruto sme našli normálne tam. Dobre, ja idem preč. Bye bye, ty zomreš, nie ja. Ne. Ja idem do keľu, ja idem preč, ja nebudem tam pol hodinu zomrtý. Posledné 3 minúty stále. Ježišmaria! Ty téme, minulý jumpscare, debil. Ty čo? Ty čo? To minúty. Dobre. Energy drink. Posledná 1 minúta.
Dobre, počkáme na minútku, nech prejde. Prosím. Dobre, poďme. Dobre. Dobre, ja zatiaľ to urobím. Dobre, poďme na to. Dobre, počkáme na minútku. Pardon. 30, potrebujeme. Dobre. 30. Dobre, ja si zoberiem toto. Trepku. Dobre, ja môžem to povedať each day. Aha. Dobre, ja ešte 18, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je to vybavené, dámy a páni. Dobre, dámy a páni, zajtra môžeme pokračovať v tejto hre, až toto dostane 3 lajky. 3 lajky. Takže, HMS David sa lúči.